Pekný deň prajem, ako sa máte? Dúfam, že sa máte dobre, že ste v pohode. Ak ste momentálne v období, že sa začínate zoznamovať s autizmom, lebo ste zistili nejaké príznaky, že ste si všimli na svojom dieťati nejaké príznaky a teraz lietate po internete a zháňate informácie, alebo už ste aj začali chodiť k nejakým doktorom alebo už aj na terapie, tak by som vám rada poradila jednu vec, alebo teda povedala vám, aby ste ju nerobili. Keďže aj ja som mala istú dobu taký problém a čo tak badám, čo tak vidím, tak je to asi taký všeobecný problém, nie je to chyba, ale taký všeobecný problém nás rodičov, keďže samozrejme chceme im pomôcť a chceme pre nich to najlepšie, tak som si všimla, že robíme stále tú istú vec dookola, a to, že porovnávame svoje deti. A hlavne potom vtedy ich porovnávame, keď aj vieme, že to druhé dieťa má presne tú istú diagnózu ako to naše, ale je trošičku vo vývine niekde úplne inde, že je na tom lepšie, tak začneme robiť dve veci, ktoré sú pre nás fakt katastrofou. Lebo prvé, čo je, tak samozrejme začneme stresovať nad tým, že prečo to moje dieťa nezvláda danú vec takisto ako to druhé dieťa. A keď nastupuje stres, tak samozrejme potom nastupujú výčitky a nastupujú aj hádky, nie len sama v sebe, ale potom to môžu byť aj hádky v rodine, hádky medzi rodičmi, medzi manželmi, že jeden to vie, druhý to nevie, ty to vieš lepšie, ja to viem horšie a ty si taký a proste poznáme to. A ďalšia vec, čo nám tiež veľmi, veľmi môže ublížiť, je to, že začneme bičovať a začneme útočiť na samých seba, že sme niečo v tej výchove pokazili, skazili a že sme proste zlí rodičia, zlé matky, lebo to proste nezvládame a nedokážeme svoje dieťa nejakú tú danú vec naučiť. A vlastne, keby som len vám chcela poradiť, že áno, jedna vec je, zháňajte si informácie, skúšajte terapie, pokiaľ na to samozrejme finančne máte, pokiaľ máte ten priestor, že to máte v blízkosti domova, že sa tam viete na tie terapie dostať, že máte tú možnosť, tak zháňajte terapie, zháňajte vitamíny, lieky, keď si myslíte, že by vám to mohlo pomôcť. Pýtajte sa iných mamičiek, začlenujte sa do skupín a skúšajte, buďte v kontakte s terapeutmi, alebo keď už máte detičky v škôlke, tak s učiteľkami. Nikdy neviete, kde nejaký nápad druhého človeka vás posunie vpred. To je všetko v poriadku. Áno, človek sa má kontaktovať, človek má diskutovať o názoroch s druhými ľuďmi a možno práve ten daný názor cudzieho človeka vám práve pomôže s výchovou vášho dieťaťa. Ale nikdy nerobte to, že budete svoje vlastné dieťa porovnávať s tým druhým. A hlavne, keď vy budete vedieť, že má presne takú istú diagnózu, nikdy vám to nepomôže, nikdy to nebude pre vás pozitívne. Vždy to bude len o tom, že budete stále v tom kolobehu zaciklení stále do toho istého, že sa budete pýtať, že prečo ich dieťa áno, prečo to moje dieťa nie. A nemá to potom konca, neviete z toho vyliesť a len potom mučíte samých seba a nie je to proste ani dobre ani pre vás a preto dieťa už vôbec nie.
Takže informácie si samozrejme, áno, zháňajte si, kde sa len dá, ale ani ten samotný psychológ alebo ten pedopsychiater vám nedokáže na 100% povedať, aký bude ten vývoj, aký bude rýchly či pomalý a v čom sa bude dobre vyvíjať to dieťa. Niektoré je nadané na matematiku, niektoré je nadané na kreslenie, niektoré bude nadané len na to, že bude všeobecne bude praktický, že bude vedieť doma fungovať v tej domácnosti, ale škola ho baviť nebude. Proste každé to dieťa je iné a hlavne aj tým je iné to dieťa, že žije, každé to dieťa žije v úplne inom prostredí, s úplne rôznymi ľuďmi. My sami dospelí rodičia nie sme presne takí istí, máme iné vlastnosti, sme z iných rodín, z iných sociálnych skupín a každý dokáže tomu svojmu dieťaťu dať niečo iné. Jeden na to nemá finančne, tak dokáže dať čo najviac tej emočnej lásky, alebo nič mu povedzme neostáva, tak sa snaží tú lásku a nejakú tú a doma to praktickému nejak ukázať, aby bol čo najviac sebestačný. Iní rodičia, ak na to finančne majú, tak sa mu snažia čo najviac tých terapií ukázať. A možno niekedy ani to nie je dobré, že to dieťa má 3-4 terapie a skúšajú to stále s ním. Že možno niekedy aj tomu dieťaťu to vadí a potom časom na to aj rodičia prídu, že je na ňo asi príliš veľa. Takže hlavne ide o to, že netlačte sami na seba, že to musí byť hneď teraz a hneď teraz to musí zvládať. Neporovnávajte svoje deti s druhými a aj keď viem, že sa vám otočí ten život hore nohami a neviete, kde skôr začať, neviete, ako začať vychovávať to dieťa, ale nejak skúsiť to takouto láskavou hravou nejakou formou sa priblížiť k tomu dieťaťu a ide s tým autizmom, ale to nie je len o autizme alebo o nejakom mentálnom postihnutí. Každá jedna diagnóza, ktorá nám vkročí do života, proste nie len ten daný človek, ktorý má tú diagnózu, ale aj to jeho okolie sa musí učiť s tým nejako žiť. Takže keď máte doma autistické dieťa, vidíte, že práve len teraz sa učíte sa takisto, nielen to vaše dieťa sa učí zvykať si samo na seba, ale aj vy si musíte zvykať na to dieťa, že je také, aké je a zvykať si na ten život, že teraz bude úplne rozdielný a úplne iný, ako ste si to predstavovali. Takže vy si musíte zvykať potom aj sami na seba, lebo aj do vášho života je to obrovská zmena a vy sami potom zistíte, že sa budete meniť z času na čas, stále budete prichádzať samých seba na nové a nové situácie a že máte vlastnosti, o ktorých ste ani netušili. Takže sa nečudujte, že to každé dieťa je iné a úplne inak sa učí. Každý má individuálny prístup a aj vy sa musíte postupne. Takže to sú vlastne 2, 3, 4 ľudia, ktorí nielen to dieťa vhuplo do toho autizmu, ale vy takisto s ním a vy celá rodina sa potom musíte sami sebe prispôsobovať sa tomu dieťaťu, prispôsobovať sa navzájom. A to je jedno klbko potom takého chaosu a ešte viacej potom vnášať ten chaos z toho, že ale iná rodina je na tom úplne inak. Skúste sa od toho odosobniť a nejak neriešiť druhých ľudí. Jednoducho len zháňajte informácie a čo vám bude vyhovovať, tak toho sa držte.
čo vám nebude vyhovovať, tak ani to neberte tak, že ste premárnili čas, alebo proste ste to vyskúšali a nezapasovalo vám to. Ale aspoň si môžete povedať, že nie, že ste zlyhali, ale aspoň si môžete povedať, že áno, aj toto sme vyskúšali, nepovedali sme nie hneď na začiatku, povedali sme, že to skúsime. A tým pádom nemusíte sa bičovať za to, že ste to nezvládli alebo že to nefunguje. Jednoducho niektoré veci zafungujú, niektoré veci nezafungujú. Takže asi len vlastne toľko som chcela, nebudem to naťahovať, lebo to by bolo potom stále len to isté dookola. Skôr som chcela len pre tie mamičky alebo tých rodičov, ktorí teraz do toho húpli, do tohto nášho sveta a nevedia čo a ako, tak len skúste. Ja viem, že ono to nepôjde každý deň, ani u nás to tak proste nebolo. Môžem ja vám povedať 100 razy, že len v kľude a všetko sa vyrieši. Bude tam chaos, budete z toho nešťastní, bude vás to niekedy aj fyzicky bolieť, že už nevládzete a budete nad tým stresovať a hupnete určite do toho, že budete tie deti porovnávať, ale potom si možno tak spomeniete, že ste toto video videli a že si poviete na konci dňa, že áno, je to totálna hlúposť, lebo jednoducho nemá to význam. Beriete tým energiu sebe, potom energiu tomu dieťaťu. Úplne inak sa vychováva dieťa, pokiaľ je tam súrodenec, úplne inak sa vychováva dieťa, pokiaľ žijete v rodine 4 a 5, pokiaľ je jedináčik, takže nedokážete vychovávať a to dieťa presne takisto ako váš sused a nemôže ten vývin jednoducho takisto napredovať to vaše dieťa ako dieťa niekoho iného. Jednoducho už len z toho, že máme iné vlastnosti, že máme iné gény, tak to nejde jednoducho. Takže skúste len čo zvládate psychicky, fyzicky, finančne, vložte sa do toho, ale skúste naozaj iba sa sústrediť na to svoje dieťa a ak chcete, alebo takto, skôr sa sústredte na to, že aby to dieťa bolo čo najčastejšie v kolektíve, medzi deťmi, či na ihrisku, alebo potom v škôlke, v škole, aby bolo medzi deťmi, ale neriešiť to, že ako sa tie iné deti inak vyvíjajú. Skôr to, aby bolo šťastné medzi svojimi rovesníkmi. Takže to je len toľko, čo som chcela k tomu dodať. Hej, takže dávajte pozor na seba a majte sa dobre. Ahojte.